called then, honey? Mental stone. Čo to máme? Updating Hunt, čaute vrci, tu je Majo, dneska ideme a Hunt Showdown zostrieľať týchto 20. Prezmenu, po, neviem čo prezmenu. Máme okolo bara. Musíme to obísť, daj to. Super, ja tu na malo staré. Dobrá voda. To by znamená, že to stok. Čo sa deje? Updating Gun Showdown, ok. Inde? Chodí až tam, kde ste vy? My to obieham len. Ready to launch in 23 minút, to čo ty kokos? What the fuck? Čaute borci, zdravím na všetkých. Updateu sa... What? Updateu sa mi Hunt Showdown, 4 minúty. Hit? Poď, nezastavuj sa. Poď, račneme ho. No vera, dal som chvíľu, jak chalani hrajú, kým sa mi vyupdateuje toto. Počkaj, zdám toto, nech to nezavadzá. To je všetko. Aprkade svinstvo. Sa tak ďaleko utekol? Toto sa na aprkade pekné svinstvo, ale fakt. Prečo? Strieľa niekto po mne, čo sa vám spôl. Čo to stúko ďaleko? Čo ty nie? Taký zelený, nežívačky? Fakt ste ho obetrili? Áno. Tu je. Ešte tu je niekde. Tam niekde sme. Dobre, idem sprava. Je tu za stranou. Musíme ísť každý z inej strany. Nehaňte sa tam rýchlo. Tu u mňa, hned úplne, na meter. Dead. Marek, ty máš brokovnicu a ideš za tým enemy s faningom? Jasné. No fíče. Co nevymyslíš? Ty si blázen. Ja tu v broku hrajem ranked rašujem, do severu, broku, alebo fakt, kedy tu fakt, oni mňa rašujú. Ďalší tým? No v ráni som počul 3, 4, 5. Serme na nich, poďme na bossa. No ale... Poďte na bossa. Sú to kamoši? Sú mŕtvi? Nej sú mŕtvi? Dobre, nech sa vykašľať, keď sú mŕtvi, tí čo sú mŕtvi, tí už sú mŕtvi, tí sa už nepodvíhajú, keď sú traja mŕtvi. A boli traja mŕtvi určite? No áno, dvoch sme zabili, toto bol posledný, ale ešte sú, keď je tým, tak ide sem. To vážne, sa mi updateuje Hunt, ešte čo robí, koľko to je, aký bol veľký update, neviete? 2 giga. 2 giga? Čak nové zbranie, nové veci, no. Tu sú muničáky. Ježiš, nájdite one sekere. No. Netreba sekere. Mario má injekciu, on ho rukami dobije. No. Uver. Mario, keď vidí tohto bossa, tak má aj malú erekciu. No, lebo žiadne drogy nevidú na zmar. Mario, toto je Mario boss, no? To je môj, no. Mario sám dá nožíka. Jak víš? Helena Buzinka, Chavez, Buzinka aj Chavez kočka. Alebo pani, alebo madam.
Už tam. Čaute ľudia, zdravím na všetkých. Viem, nečerpajem, zdržte mi nervy. Stále biela. Kde je jasná? Tu, pri mne. Neprestávajte búkať. Prestávajte búchať. Útok. Čau Roman, čak poď na TeamSpeak a povieš, ak oni hrajú, oni sú full, ja nemám s kým zatiaľ. Channel switched. Takže kľudne príde na TeamSpeak som v druhej miestnosti vo Warzoneackej. Dobre. Toto si zoberiem. Dobre, ja som dával prestíž, to znamená otázka, aké mám zbrane. To má aký damage? 107, effective range 80 metrov, pekne. Celkom silný revolver. User joined your channel. Nazdar. Nazdar. Dneska som to chvíľku hral, už sú tam aj nové zbrane. No ale čo? No jasné. Je tam Snipa Veterly, potom je tam oné Silent Veterly. Nový Cold je tam, ten má nejaký 108 damage. Vidíš to, v tomto svete prebiehajú silné zmeny. Nič není stabilné, nič není tak, ako bolo včera. No, ale môžeš byť rád, by fotky sa nezvýšili, tým, že to vyprávali všetci. Poslal som ti pozvánku potom. Neviem, počkaj, púšťam ruch. Ja som pozeral to Veterly. Takú mužku normálne slumičom ako je normálne nemá to ešte také výšené ako všetky tie silentky. Ja, niekto tu má 5 hviezdiček, musíš ma poťahať. To mám ešte z našich hier. Čo som hral, som prehral. Čo ja som poslednú hru, čo sme hrali, tak ma zabili a zapálili. No preto mám vlastne, ale teraz mi to padlo na 4 zase. Hello everybody, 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 everybody. Čau, ti borci, zdravím na všetkých. Dneska hral väčšinou v Warzone. Akačko som si robil. To znie dôležito. Mám vynerváčil. Ale tak už dávam viac a viac kilo pomalých, to už ide, no. Dvojky treba hrať. Kera s randomákmi dvojky. Solo sa vôbec neoplatí, to je taká kemperina. Trojky už keď máš tým a tie štvorky už musíš mať fakt dobrý tým, no. A štvorky sú také najťažšie tam. A dvojky hrávam kvôli tomu, že tam som schopný zabiť aj celý tým sám, takže to sa dá ustrieľať. No to hej. Než keď si zvykneš, že zabiješ dvoch, tak v trojkách už to už stačí. V trojkách už keď dáš dvoch, to už je dobré, no. Hej. O,
aký si bol deň, Majko? Brutálny. Hej. Pozeral, že bol ako neskoro si prišiel. Ja som pozeral, že chalani hrali, lebo oni sú boli full. A potom som sa trošku najedol tak, že som nechcel sa mi vôbec nič robiť. Bol som so psom teraz a teraz tu. On si čumiel, ak mám klávesnicu za šikma, čo? No ja tak hrám, aj teraz mám tak klávesnicu. Brácho to hovorí, na tú klávesnicu najlepšie. Tebe musí jebať, ak to tak máš. No. Aj ten brácho, my zažiť. To je ako bratia, vieš. Brácho je o 3 roky mladší, on tiež hráva všetko. On hráva tiež mŕte a... Keď sme si robili zo mňa prdel vždycky. Veri, ty kokos, ty máš tak mantavé ruky, ty vole. Jen tak sa nedá existovať. Dana Angel, hello my friend. To mám stále. Ja som mal iný monitor, tento som dostal. A k tomu ten čo som mal predtým bol výškovo nastaviteľný a všelijako, vieš. A tento vlastne není, no. Tento sa dá len sklápať do hore dole, tak som to sa mi to nechcel riešiť. Mete, nazdar! Čau kámo. Díky za 50 vec, bratu! Stillwater Band. Ty by nám mohli ísť buď oproti, alebo utekali do Alica. Takže to by sme mohli byť safe. Popravde mňa dvojky viacej bavia ako trojky. Je to také iné a viac stratégie v tom, alebo také viac taktiky v tom je. Ako zvonku už je zima, už som došiel donútra, som mal normálne zamlené okuliare. No, zima rosy, už mám nové. Pre mňa zimná sezóna je oficiálne zahájená. Aha, no ja už mám aj rád, ja som sa tu pokúšť ďalo. Aj sa neteším, mám to nikto, ako skoro. Išli aj papíre, zakúpajte. Preľba pred nami kúsok. Tak, že to budeme tak maxovať, ako
20. decembra. Fuck. Aha. Neponáhľajme tam obzor, man, teraz sme úplne najhoršie. Teraz, ešte nám teraz tam budú prichádzať ostatní huntery. Ja viem, však tu lodbe ja vyššie bola strelba. No my sme išli od spodu, takže od spodu by nám nemali ísť ani z kostola. Z alicinej farby by nám mohli ísť a teoreticky aj z kostola budú teraz dobiehať ešte len. Ideme dole do lesa, keď tu podejdem určite. Počkáme ešte. Počkaj. Ako borci, dneska nejako ticho, nikto nepíše, čaute inak. Rest? Čo ja viem. Ja neviem, ja dávam tak do 15 kg väčšinou. Ako? Niektorí tí hráči, no celkom sú slabí, no. Tak keď hrám dosť dlho, že sa rozohrám ten Warzone, tak však vieš, ako budem to dávať. No, čak videl som, no. Ono, veľa ľudí robí chybu, že skáču na tie one v zónach, vieš, tam sú potom pokope všetci. To najradšej tak skočím úplne mimo, postupne si polútiš a potom postupneš do zóny a máš bráne. Majú spraviť rankované zápasy tam. Ale. Čo ešte si ho dám trochu. No fajn. Dúfam, že nepadne stream, lebo som tu preblikol toľko razy do Windowsu. Miroslav Kovali, nazdar! Peťa Turček, nazdar! Čaute, brci. Ale o drievko prasto. Dunča, čo máte aj ho obliekate, takže keď je chladno, či nie? Čo si blázen, na čo? Máme tu čivavu vlastne Starkosa, čo som kúpil, tak ten sa tak trasie, ten pekne pulovrik si musí, Starka mu uštrikovala, rolákový taký. Pulovrik a hotový. Keď náhodou, že vonku prší, tak to na kraj hitle sa vyčúrať a naspäť. Aj tento to nemá rád. Hej, dáš? No. Normálne keď prší, tak pozerá na mňa, či že kam ideme vôbec? Na čo? No som normálne, keď sme boli vonku a pršalo, som ho musel vyhnať, aby išiel čúrať na jeho hudno, hovorím, utekaj! Kúka na mňa, tak vybehol, zmokol, to sa mu nelúbilo, vyčúral sa a išiel hneď naspäť. Bolo povenčenie, hej? No. Toto tu bude zaujímavé. 7-3. A dnes zajtra niečo pies, nejaké víko si pôjdem kúpiť. Ja som dneska dostal jablčko. Ajajaj. No. Domáce jablčko. Uh-huh. Tak do čajíka vždycky. No. On mám takého chalaniska, ty kokos, tento pes, tento tak pálí, že konec. Ja tiež tam jedného kolegu zapatrujem na marhuli, nejaké 50-52, a to sa dalo byť bez brzdy, vlastne krásne, úplne ani neškriabala, ani štolová. Aj toto je také, no, to môžeš normálne minerál kúpiť. Akurát, kokos, je to silné jak blázon, ono sa to nezdá, že chutí to dobre, ale silné to je blázon.
to z tej domácej, vieš, vypiješ 2-3 nič, bukneš 5 a na kašu. No. Som hustý z tú Winfieldku. Winfielda si zobral? No, mám novú prestíž, vieš. Ja, tak. Optics. Kto hrá Mario s Marekom? No, Mario, Marek a Peťo hrajú, no. Som ťa takto zachránil, aby si sám sa nedrápol z rando Mario. Dobre, stojím na prostred cesty, úplne brutálne pozične. Ten obrázok som sa dobre nasmiel, ty kokos. Dobrý. To bol, čo si dal, že iné týmy pokope a potom tvoj tým. No. Kto sme ako mi traja naháň, Mario vpredu, ja inde, ty inde. To je také najlepšie, keď si predstavím tú debatu. Dneska budeme hrať tímovo, vieš? No. Oni vlastne pôjdu cez nás, musia ísť na extra, keď až sú ľudí. Áno, áno. Aby tam už nebol nejaký tým. Hlavu. Presne nás... Už utekajú. Ale čo? To majú. To strieľa po nás? Ja si myslím, že oni sa tam bijú, či? Ja neviem, po kom strieľa. Vrátil sa naspäť. Musí byť oproti tým podľa mňa, či? Stále sú v tom areáli, no ale to niekde tam bude niekto asi. Jeden je napravo. Tak keby oproti mne. Napravo sú. Jeden. To bounty no. My to obchádza majú celé. Počujem ho. Oni už sú len tam, no už sú pri aute. Pome. Koko, toto bol jaký frajer, on dal 3 rany a troch nás, všetky 3 hitov, aj teba aj mňa. Ja som dostal zo 40 metrov. Však áno, a všetko hitov, ty vole, to bol iný frajer. Uáááá. Zahrievačka by tu bola, ani som nevystrelil. Ja som vystrelil úplne zbytočne. Za akú som dostal tlakovku? Ale tam bol ešte jeden tým, lebo už normálne voz hučal, ale to sme ešte neboli pri ňom ani oni. Nie, nie, to už bolo z nás. Hej? Mhm. Tam zvýšili ten dosah toho. Aha. No, to bola taká dobrá zahrievačka. Čo je toto? Ale čo faning. Ty kokos, prvú sme dostali dobre na budku. Že keď tie, že sa nedajú, vieš, že čo len zbrani kupovať druhému, alebo posúvať peniaze. To bolo fajn. Vieš, keď hodí prestíž a niekto má peniaze na prestíž. Ale tento nás pekne vytrafal, pekne mieril, akože nebolo to také, že, vieš, že... Pekne mieril, no. Mieril na mňa, nemieril, keď ma namieril, tak stlačil zrazu. Pekne zahral. Robo Bobo Schiller, nazar Bore, čau kámo. Čau, pekne. Tá ženská s tým kabátom ťa dala, s tou páskou na oku. Neviem, asi.
Neviem, ja to je, ty kokos, keď mám tú Wingfieldku, tak si normálne neverím. Neviem, proste, zle sa mi s tým hrá. Lois Lane má konkurenciu, nový Superman bude totiž bisexuál a ženskú lásku vymení za mužskú. Čo ti pere? Však práve. Ten muž vohni, čo si mi kamaráde poradil, tak som nečakal, ty kokos, také zvraty, že... Dobrý film, že? Masaker. Zo začiatku pozeral, že a dám tomu šancu. Potom ty kokos, keď sa to začalo rozbiehať, som normálne už neveril, že tam hala žije, ty kokos. No a ono celé, jak sa to vyvrbí, že? Ono ten začiatok je taký nudný, vieš, že tam ten úvod, on tam keď sa s tým týpkom, hento, toto, chlasta furt, hento, toto. Kokos, ale ako, to je masaker film, to som, ja som to videl veľa rázy. Ja som to už aj máme posílal, tak tá hneď, že o, toho herca milujem a o dve hodiny mi písala, že perfektný film, že Sky som aj prišiel. No. To je ako taký starý film a... Pozri si Equalizera s ním. To sa musím pozrieť, no. To sú dva diely. A oni kvázi nad seba nadväzujú, super. Hej? Okay. Mhm. No, istým spôsobom, no, oni na seba tak nadväzujú, ako každý film je o inom, ale istým, no, to pokračuje tak. Že keby si pozrel dvojku, a pozrieš si potom jednotku, ono to vôbec nevadí, vieš, ale neviem, ako by som ti to vysvetlil. Však to uvidíš, pozri si, to fakt výborný film. Tiež sa to dlhšie rozbieha, ale potom... No dneska pozeral seriál, to s tou hrou, ty vieš, tou japonskou. Aj, Squid Game. No, videl si to? Mhm. Tam druhé časti celkom, čo ja viem, halúška. To sa tiež tak pomalo rozbieha. No. Akože ja nehovorím, že to je niečo úžasné, že toto... Je to prišlo taký, že nízko rozpočtový seriál, ale dobrý nápad, akože. Aha. Ja, to nám mi to ľúbilo. Iron, už sú typci. Nie, Realizer? Nie, Equalizer. O tom sa bavíme vlastne. Ale ako ty kokosy, ktoré sú v prvej časti hneď o mne, sundali kamaráde v tom odpočítavaní. Dobre vystrieľali by Vesto či Kolbe. No, tam ich vyriedili. Idem takisto ako ty. Krokom. Mm. Asi smrť. Ešte ti tam, Robo, ešte ti tam chýba U. E, Q, U, A, Lizer. Ja viem, to si pozri, to je tiež dobre. A amerického gangstra si videl? Čo to hovorí, ale neviem, nie som si istý. Tá hra tiež Denzel, tady je to doprava. Hej. Tá hra tiež Denzel Washington, to je mega, to som videl veľa rázy, to odporúčam. Keď sa ti ľúbim muž v ohni, tak jen to ťa dostane tiež. To si pozriem. Som ešte oné. Ale to je fajník. Oh, Godfather sa mi ľúbil, kamarád. Je to staré ako mne, ale... Martin Kozy Kocisky! Denzel je mega, Denzel je mega. Videl on. Je žiadno. A videl si... ten film podľa čo je robená mafia? Tá hra? Nie, to som... Počkaj, jak sa to volá? Nie náhodou ten krstný otec? Nie. Goodfellas. Goodfellas, hej? No, to je výborný film. Čak oni, autori Mafie hovorili, že oni čerpali vlastne námet z toho. To je vlastne dosť podobné, je to ako Mafia. Čo sa týka príbehu. Ja som hral aj tú trojku, čo si ty hovoril vtedy, že to bolo dobré, ako bolo to dobré, tak iné, ale... To bolo vidno, že to mali ďomy.
niekto vstrieľa. Juuu, popri mojej hlave zase. Do 45. Legendy zločinu? Majú. Je za plotom? Hej, počujem. Idú zľava. Zľava či sprava? Lebo si otočený doprava. Tu som ich počul. Po tvojej sprava. Hej, počujem ich tu. Poďte. Stop. Dobre som zabil. Sú v takom onom kamennom tam vzadu, čo je takéto kamenné. Takže tam už je tam. Oh. Prebiehol za tie tehly na konci. Tu. A jeden je úplne ďaleko, takže... Dobre. Táto kravina nás bude otravovať. Oh. Napadol ohni viac. Tam je v tom okienku. No to dávaj ty, ja nemám na to zbraň. Poď sem do stredu, má on Irvan. Tam pri tom kamennom je. Chaos bomba. Pozor, skade. Na vrtadlo. To mokienky kúdlo dron. Aha, nemám nabité. Fajo, netrafím, ty kokos. Boh, daj tam hlavu, nebudu bez. Vedel som, no. Tam je stále? No, stále som na tom istom mieste, skúsim to obehnúť z boku. Zabávať.
tu bobuje ten ohnivý. Na tej šope, kde si bol na začiatku, tak tam sú dve krabice. Za mnou. Ale niekde tu sú pri mne, pri tej veži. Tam obehli? Za rozohrať. Lubo Čvirík, nazdar! Peťa Bajziková, čave skočka, díky za zdieľanie. Počkaj sekunda. Patrik Páde Horňák, nazdar Borec, čau kámo. Equalizer, no. Alebo Den of Thieves s Gerardom Butlerom. Ó, díky Maťo. Popozeráme. Díky za inšpiráciu. Hlava. Kde si ho dal? Tak poď, pušneme ich. Poď. Kde? Ty vole. Ja som jaký slepý. Poď, pušneme ho. Mám ho. Tak, Roman. Pak z kavetery. Ako dobrý kód, ako to smiešne nabíja. Normálne ho zlomí a po jednom náboji vyberá. A čo, Baltina nám asi aj ušla, čo? Aj ty už, no. A ten druhý mal čo? Veď kade som ho šupol? To boli veterli, bratia. Syn toho kinka som umrdol, tam šupol. Ten má tú novú pištolku, zover si ju. Majo, ty si z Trenčína, kde sa tam dá kúpiť 500, čo ja viem, že si to objednaj naozaj. Jako? To je tá nová pištoľ, čo vyšla. Má. Pozri. Maj zaujíma. Ja som verný svojej značke. To je jasné. Neviem, Robo, ja som si kúpoval, ja kúpujem veci naozaj, lebo... Či už deka, či? Traf do mňa, prosím ťa, raz ma traf. A viacej ešte. Neviem, čak máš tu tie všetky tie firmy. Chalani si zabehali. Týchto si pekne vybal, neviem sa trafiť, pretože som máme. Není som zvyknutý na ten, napríklad na tej Springfielde alebo Wingfieldke na to, ako rýchlo ten náboj letí. Proste ja tam trafím a nič sa nedeje. A tak ja som mal čas asi na tohto, vieš čo tam čupaš, ako on tam čušel a ani sa nehýbal, nie. No, že si ho potešil, no čo. Letivo, vieš. Ja som čas očekal, že sa napálil hlavu. Čo nadávať. Ten utekal ho žgovať, hodil som dynamit pod nohy, tak sa otočil. Legendy zločinu s Tomom Hardym. To neviem, čo je to kokos. Strašne tie veteri kvôli tomu Silent. Čo tam hrá? To som nevidel. Určite som to nevidel, určite sme to pozerali, ja som to odkúpal. Tak neoplatilo sa. Ja som cez Alzu objednal kamaráde na firmu a dám 20 počítačov. Vrátane svojho a bráchov, takže ja neviem. Odišli aj nejaké pamäte, čo boli zle, proste mi to vymenili. Raz mi odišla grafika kedysi a neviem, čo ja viem. Nemôžem povedať nič zle. Dobrí ľudia sú tu, taký pohode, chalaniska tam robia. Hm,
je to auto. Hory auto. Ešte mám travma ešte. Ešte môžeš. Dobre. Koko za to hučí tá pištol. No a ešte ma traf. Počkaj, no teraz. B. Dobre. Upgrade, o čom je to? Podľa názvu nie, tak to mi to nič nehovorí. Ty sú v Lampsone, oni tam musia mať fajty. Však áno, že chcela mapa iná, no, ale tak čo tam budeme za ním vidieť. Roman, máš dva krásne killy, na čo to kaziť? To vieš. Nie, nemám aj náboje, čo aj. Zále, pán, kde na to. Tak nie kope. Som prekvapený, čo jen tí zárali, akože na jen takú diaľku dať z veterlý hlavu, to je fakt halus. Hm? To by, neviem, oni mali s tými veterli následne na blízko, ale tak, čo ja viem. Kolár, Maťo, nazdar, no, Borec, čau, kámo. Tak máte 180 metrov, nie? Dostrel, či ako to je? Ono to má dostreval, napríklad, jak on ma trafil, to mi zobralo, ja neviem, polku veľkou pásika, to kvázi nič, vieš. Aha, sranda. Áno, to som videl. Ej, to som videl, no. Grehami Peťo, nazdar, Peťo. Nie, ja mám rád filmy napríklad s tým Denzelom Washingtonom. Neviem, on má také dobré action filmy, ale má to hlavu petu. To sú také dobré, no to ma baví. A pozeráme niekedy, len tak si to pozriem, lebo, alebo raz za čas by som povedal, že si to pozriem. Takého amerického gangstera to mám stále rád, to je brutál, akože. American gangster. A jen to Roman hovorím, to si pozri toho amerického gangstera. Si pozriem, keď hovorí, že to bolo podľa toho. To je presne podľa jednotky mafie? Nie, to je zase Goodfellas. Ja, to je Goodfellas. Goodfellas to má 3 hodiny, alebo koľko. To je dobré, no to je v podstate podobné, jak mafia, uvidíš. Lord of Men s Jasonom Stathamom, môžem pozrieť. Vieš, ja som s Jasonom Stathamom videl veľa filmov, takže tak to ti nepoviem, on, neviem tie názvy. Oh, vieš čo, Peťo, no nemám krása. Pivo, mám jablčko. Tam je ľubí tento kol. Ale dlho to nabíja. Je to deja vu dobre? Som rozmýšľal, že si to pozriem, ale potom som to nejak neriešil. Kolt, ktorý v tejto hre zlomí na pol, a že mu nedáva spoku. To deja vu by som teda skúsil, no to dám asi dneska večer. Potom si môžem pozrieť to legendy zločinu, tu vedúca hovorí, že ja si to nepamätám, že som to videl, a ona hovorí, že som to videl, tak ona má vždy pravdu, takže tak je to. Pozriem, díky borci. Milano, mám už ináč vo Warzone nejaké 44 či 5 a už to dáva iné bomby, kamaráde. A nastal si to, jak to mám ja. To je, oni ho často nastavujú na blízko. Ja ho mám robené kvázi na strednú vzdialenosť a v podstate on je dobrý aj na blízko, aj. Ja som všetky vlastne, aj Meka som si tak staval na takú nie, že úplne na blízko. Aj LCčko, to si asi nehral tieto zbrane. To má strašne vysoký rate of fire, to proste brrrr, dá hotovo, vieš. Aha. No a práve na tomto Miláne mi vyhovuje, že keď vieš mieriť, tak ono to strieľa, že vieš, tak relatívne pomaly.
A dáva to bacha brany. A dáva to dobré bomby. V podstate ten panáček je na 4 guličky minus, keď ho trafíš dobre. Co má, jo? Počkaj. XP-čka. Aj sú tam. No. To som asi prvýkrát, čo je ako konská dráha. Áno. Leží aj koník kučí. Jako? Píče, som si ho nevšimol. A teraz čo? Training day. To je do peznu. Tam budú dve kľúčka. Rozkaz. Šakal. Šakala som videl, ale nepamätám si to vôbec. Popravde. Ale veru, túto hru som začal vďaka tebe hrávať. Konečne. Tak náhodou na teba natrafil na tým. Ďakujem veľmi pekne. Ja som normálne vytretý z tej nešče, že za hru som v živote tvoj nepovedal. Ako? Však áno. Slepíte zľava. Aha. No veľa. Vďaka, ako čo... Čo mi hovorili, tak 15 až 20 ľudí začalo hrávať túto hru kvôli mňa. Aha. A to koľko? 2 roky už ťa sledujem? Ale počkáme ich. Vám, že nás nevydajú. A poslali sme tu dobre dostali. No. Dovnútra. Poď preč, do prdatka sme prišli, poď. Čakali s Bruceom Willisom? No, s Bruceom Willisom. Videli ste Boy Scout s Bruceom Willisom? The Last Boy Scout. To bolo dobré.
tam som dal pancer, ne? Dostal. Pekne, oproti sú, že? Áno, presne tu, ale neviem, či nám stalo hlavu. Však, lebo nič iné som nevidel. Poď vonkom, poď rovonkom, Roman. Poď, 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 do piče, nestoj, doľava. Poď tam, panik je, prosím. Okej. Okay. Sa zdá, že ušiel dozadu. Rokovnica, piči. Spektra má. Mám ťa ako zadusiť, to je horšie. To brokovní čiari. Dobre to zahral, no. Kukus. Ja mám fany. Prás. No. Po úni ja mám fany, gangster, vieš. A to je klasika, vieš, že nastúpte si do vozidla, ty si nastúpil a rovno sa aj vystúpil. Čau, pozor, pozor, ja mám fany. No, áno, tak, áno. Fany. Tak som prehodil nohy za seba. Tak keď si v obchode a predavačka ti povie, že a neviem, že bude to 20-50 a ty jedáš 20 a povieš, to je dobré. No. Tak ja ako som zajal. No to musíme, kokos. Ja nechápem, jak som len tomu nedal napríklad hlavu toho prvýkrát, čo som trafil, pretože ja som mu cez ten murík videl len hlavu. Aha. Branda. No jo. No, ten mi to rýchlo vysvedú, chalan. Halan. No tak, mal som kuráž, no čo. A tak nie, plán to bol dobrý, vieš. Tam sa nemal čo iné spraviť. Ty si mal faning, ako plán to bol dobrý, len ten Spekter, no poď nepoteší. Peťo Maruža, nazdar, borec. Ja som preto nechcel ísť von, keď si mi hovoril, že uni, uni, lebo ja som správa počul v rány, vieš. Za to, aby sme nevybehli, že aj správa na hlavne. Tam už budú čakať tipci. No dobre, vezme sticky, no. Keď neviem, či sa trafím, ale tak hádam, hej. Býto prokúr. Ono, počúvaj, ono platí vlastne v každej rej aj tejto. Ono sa to neoplatí rašovať, to je blbosť. To aj vo Warzone, aj v Apexe a všade. Ono sa to teda oplatí, ale musíš tých typkov nahitovať. Prostate, pokiaľ nevieš, čo oni majú, tak sa to neoplatí. Vieš, a v Apexe to funguje tak isto, že ty keď vieš, že máš, je to 3 na 3,
Vieš čo tí traja majú, že majú také také zbrane, tak vieš či môžeš pušovať alebo nie. My sme teraz nevedeli, že má toho spektra a to bola trochu aj chyba, vieš, že bol to blbý nápad proste z mojej strany. Ešte myslím, keby sme ešte počkali, tak sme prišli na to, že ešte im strieľajú. Lebo v podstate strieľal len jeden a druhý strieľal z pištolu. No a keď strieľa z pištolu, tak väčšinou dosť pravdepodobné, že práve má broku. Ale hneď vo dverách čakal, nebol ani ďalej, hneď čaká, že to tam nabehne. Čak išiel si na kávu, tak on ti povedal, že není si vítaný, čau. Si vošiel a hneď sa vystúpil. Tak. Koľko ďalej je. To čakal, aspoň vie, že aspoň trošku ma netrafí a nie, že dostanem plnú salvu. Aj ty si dostal pekne, hneď ti to vysvetlil. No, dobre to spravil ten týpek. No, mal ma trafil, vedel, že ja sa tam healujem. No proste vybehol a to nemáš čo spraviť, no. A čo mám k tomu? Mal si upregan, lebo ti zobral celkom dobre. Nie, on ma trafil s tým Coltom novým. Aha. No však ten ma musel dobre trafiť, no ty kokos. Ti zobral o fišku tie HP. On však práve. Tam je ľubý náš ten nový Colt. A ja ho mám, no. Pobral si si ho. Pavel Machulda, nazdar Borec, čau kámo. Lava na môžu ísť za nami, hej. Zistil som, že keď popijam pred ten hrách, tak proste nerozmýšľam nad tým nejako, že pomalým týmto proste tam nabehne na okolo. Teraz som taký opatrnejší. Videl, že si... Keď popíjaš, tak si väčšinou nesmrteľný, tam ide všetko stranou, no. No. Keď si videl, že som musel až tlačiť tých dverí, uhni, uhni. Peniazy mám teraz dosť. Naľavo enemy. Dobre. Tam odtiaľ strieľa. To je bližšie. Za nejako sa to dostať, ak ma je trafil. Ťahli? Tu je. Poď za mnou. Idem, on to obiehal, aby si dostal. Tu kúsok za mnou, jak som označil, tuto predo mnou kúsok sú. Schovaj sa za ten vozeň, Roman. Hehe, oproti je. O mne nevedia asi. Ty koko, to bol tlumič. Tu je v lese, Majo. Nie. Pozor. Zomrem na hajvu.
Zabil som jedného. Ani ja som musím hieľmu a mám hajvu. Prvom som dal. U mňa. Môže byť u teba, keď je u mňa. Ja aj to je zombík asi. Poď sem, tu je pri mne. Idem. Vieš kde? No za toto skalové. Tak počkaj. Tam je ďalej. On si heal. Tak ja neviem. Má málo, má mega málo ten týpek. Ja som ho strašne zastrelal. No dal si heal. Mal som si nechať koľko ten, radšej to. Ne, Roman. Kokos, ja som si ukradol Kings and Crown, som myslel, že ho dám a to je úplná kravina. Kope to strašne, že? Vieš, že kope to... Odtiaľ to som ho trafil, počúvať tým Kings and Crown som ho trafil, on bol ten tam za tou skalou, keď sa otočíš na 120. Odtiaľ to som ho trafil sem a trafil som ho dvakrát Coltom a nič. To mal ohnivé náboje. Ale tým Coltom som bol dobrej krízi. Miroslav Jurčák, nazdar, útok! Martin Mrázko, nazdar, Borec, teba tiež ešte nepoznám. Nechceš toho krávna? Čaute, borci. Maťo Mrázko a Miroslav Jurčák, moc si ťa, alebo si ťa nepoznám. Super si ho. No jasné, že chcem Sparksa, no. Tak super. Ja by som pre teba neurobil. Ešte aj ospinovaného, pekného ti dám. Krásneho. Tento neviem, či nemal tu sen. Veta je to ináč. Mal, no. Všetci hrajú nových, nových Coltov. Všetci to majú. Čo? Toho nového Colta aj Hinten to mal, aj ten to mal. Každý tu zase. No je to novinka. Vieš, ono to niekedy ako na dedine, keď sa objaví nová ženská. No. Všetci ju chcú mať. Pravda, ten ženáč. Robo R. Madejtku, na zarobo. Ivan Hanko, Hanky Hanko, nazdar Ivan, čau Borec. Ja zdravím vás všetkých. Toto bol teamplay, ty kokos. Čo si nasraný? Vieš, poďme kempiť východ. Ale poznáš... naše heslo. Útok! Ja nemám silence, aha. Zaujímavé, že toto niekto nekempí, ten východ. Miroslav, pohode. Úplne, že budeš verný, silný fanúšik. Pokiaľ by sa nevedeli niečo chalani o hore, tak sa pýtajte, milo rád toho vysvetlím. To by búchali. Aha.
Ty kokos, hore sa mi niečo zalesklo a už som mal normálne stavy z vazonu, že je tam sniper. Ty kokos. Tak potom je tu viacej tímov, bacha. Miroslav, díky za pakovalu, bratu. Nie, len tak som spravil. Dvaja tam umreli vnútri. Jeden boss, ono to bude ešte veselo. Čo to bolo? Čo to mal? O zombie ide po tebe. Viem. Máte sa dať tak volá do bezpečia. Ty. Ste dohrali, Peťo? Keď bude moc dobrá, neboj sa, oni upravia. Dobre, ty tam zapaluj ešte. Aj som sa trafil, či nie? Kto tu tam hádal na tie schody? Starám ho zombíka. To som umieril na hlavu, ty kokos, a do teba som ho trafil náboj. Čo viem, tu niekde psov, počkaj. Tam sú, hej, neutekajú. Vnútre. Ty kokos, to čo som všetko na seba natiahol. Poď sem, teta. Dobrú chuť, Peťo. Mrdne mi tam. No, mal sa hodí radšej za nás, nie tam. Za nás, aby si myslel, že nás niekto prepadol, vieš. Hej, to tiež pravda, to by nedoplo. Na to je to dobré vlastne. Á, mám tu jablčko, je to na zdravie. Dobrá finta zobrať dve chaos bomby. V takejto situácii hodiť za seba, vieš? Dve to už vyzerá byť dobrá prestrelka. Koľko do chrbta ma dal? Zo snipov, zo Springfieldu, zo 44 metrov, ani neviem odkiaľ ma dal, ty kokos. Však som počul si výstrel? Nie, odrahol si hlavu. Ale nie, ja som nepočul výstrel. Dobre, stál som tam síce jak tvrdý, ale ty kokos. No a
teraz čo? Ej, preži to. Utekaj prejď a potom ma dvihneš. Utekaj kľudne prejď, Roman. Oni už ma nemajú ako asi zapáliť, vieš. Tak ako aspoň ma zachrániš. Tomáš Budko, nazdar Borec, Marek Lavčák, nazdar. Marek, ty si tuším posledný prírastok do našej súťaže o Battlefield. Ty sú dobre vysratí. Kto? Že ty typci, že oni tam stále kempia. Ale ja som nepočul výstrel, ty kokos, čo ma ten týpek dal. Ma zrazu si láhol, ty kokos, čo bolo. A 44 metrov nie je tak ďaleko, ty kokos. Tu bolo možno, že boli zašití, vieš, tam vzadu. Však ono to je jedno, kde bol zašitý, ale nepočul som výstrel. A to ma dal s Marksmanom z Springfieldom. Tak to je veľký frajer. No, tak ja som stále jak tvrdý, som zrovna čumel na mapu. Takže to mal easy kill. A on si ho bude on nadrapovať, aký on pánko. Kokos, pekne ma dal týpek, no. A už sa pohybujú, už tam behajú aspoň. Straty. Uvidíme aspoň, kde pôjde strelba vodu. Bože, nebude ten parťak toho, čo som na schodok zabil a zapálil, alebo pohne. Nie, tam ich veľa zomrelo. Nejaký solo KD-ho nič. Však dobre, ty kokos, ale aj tak ako bez výstrelu som. Ja som myslel, že ma dal lukom, vieš, že niekde kúsok za mnou, že ma dal lukom. Toto bude dlhá hra. Tam dosratý aj za ušami. Koľkokrát sme tak ušli, že sme boli tiež takto na jednom bossovi, okolo boli normálne prestrelky, ani napadni cez okno a dávaj extrak. A my tam sa fajtili všetci. No to čo máš tie tri, čo také červené šulte, to je čo? Toto? To no, Fire Monkey. No, flare. Á, to sú flare. Koko, ty tam čo robia? Ty akože tam budú kempiť? To najradšej bolo ako obišiel a zdvihol ťa. Tak ono teoreticky môžeš akože, ale otázka je... Môžeš prísť o ten Kings and Crown, bytočne, no. A tak 15 tisíc. Vieš, ak to tak máš, alebo nemáš. Jako mi nevedno, či ja umrem, môžeš kľudne aj odísť, lebo ja mám toho panáčika, vieš, level 1. A ja už pomalinky aj tak idem. Nará, prečo mne to je nie. Tam sú peso. Čerto. Kde si ty kemper? Je čím je ten voľšet? Hey man, where are you? Aha, aha, aha. Ježo, koľko
Springfield killer. Dal si sa na Ascent. Ascent je super, no. Ascent je mega. Ej, oni čupeli, preto henty vlastne nebežali, no. Ten istý dala mňa akorát, ja sa nepočul vôbec výstrel. Ženská sopik, ja som počul teraz. A ja teraz som počul aj ja, no. Ja si myslel, že to je ten, čo ucupkala. Miroslav, ukecaj na to ešte aspoň jedného, ešte jedného kamaráda a to môžete hrať až 4 a maximálne kooperatív, to je mega. Si ma nemohol vidieť na takú diálku, čím sa dáva report. Toto ešte stále mi neprišlo potvrdenie o tom, že som očkovaný ten kód, čo som už preposielal všetko, čo potrebovali. Ešte aj dvaja je to super, my sme to hrali s Marekom, my sme to začali hrať s Marekom dvaja, aj sme to hrali, je to mega, kde ste už asi? Počkaj, keď budete mať všetky tie ability, ty kokos, to je mega. Nie, Ascent je dobrá hra, je to brutál. A pokiaľ ťa baví Ascent, tak odporúčam potom Cyberpunk, ten stojí teraz... Koko, zaujímavé, koncentrina celkom dobre išla hore, nie cenovo. Včera, čo som pozeral, tak Ascent stojí nejakých 16, teda... Jak sa to volá? Cyberpunk stojí nejakých 16 eur a to je brutál, ako osobne sa mi ľúbil Cyberpunk, ešte to prejdem minimálne raz. Takže prečo tam tí kvidovia boli, oni ich videli, no. No, ona to vyzerá taká dobrá panika, ale ako ono to je, za prvé je to ťažké a za druhé, neviem, podľa mňa je to zábavné. Dokonca bude do toho aj čeština, takže keď bude do toho čeština, tak to prejdem ešte raz minimálne. Určite. Ak bude do toho čeština, tak to dám ešte raz, lebo teraz robia, že na čeština na preklade. Pekne vyjíždal s tou snipou, čurák. No to čo už. Ježe, popravde mňa tá nová baba, táto nová mapa ma vôbec nebaví, koľko takže nemôžem si pomôcť. Aké je to strašne rozmanité. Ej, má byť čeština. Čak, no, ja hovorím, ja som to prešiel teraz a chcem to prejsť ešte raz, keď bude čeština, no. Z prava aj z ľava nám môžu ísť enemy. Zo spodu. Znamená odtiaľ to aj odtiaľ z hora nám môžu ísť. To sa mi ľúbi. Kúšu? Tak nemám silencku. Škoda, že to nestriedajú, furt len nové tí kokosti, to mám tu tam šúku. Tu by to dali tak, ako hovorí, že 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 dookola. To bola paráda, že každú hru hráš inú mapu. To sú... No to je bolo super. Kúle. Tie osy by mohli šípať, bolo by to zase lepšie.
Ten Wilder, čo sa bol s tým oným Furym. No. Už zase začína, že mal predtým zlomený nos, ruku, neviem čo všetko. To už je jedno, už prvýkrát dostal na budku, stačilo. Pred nami enemy. To má reály. Ideme ešte rukavice Fury mu kontrolovali, či tam nemá železo. Si videla na YouTube video, čo v jednom zápase týpek mal kovové pláty vlastne v rukaviciach, mal ich inak vystúžené. Ty kokos dobil toho chalana, normálne ho do nemocnice zobrali, skončil kariéru a teda. Masaker, to je akože najhoršie, že cheating, čo bol v boxe, asi najhoršie, čo sa mohlo stať. To mal dostať pás, kamaráde, za to. No však oni to aj vyšetrovali, neviem či aj tréner, aj všetci, či nesedeli za to. Čo ticho? Keď som bol malý, vždycky som si chcel prebehnúť cez tie salónové dvere a hen tak ich rozplesknúť. A to asi každý. Ešte Peťa neviem koľko bude, no tak minimálne tak do 11. určite. Kamaráde, ja sa tu tak plížim. Ten hlavu za chvíľu. Ej, sú tu otvorené dvere, boli tu. Vyššie. Do chrbta. Ideme do chrbta, no. Ale kade Patrik, Patrik, Lašo, nazdar, borec, čau, kámo. Tak to vidíš, všetko je to vyzabíjane, kadiaľ išli, no. Tam je on. Oprnený, ten mu ako nesedí. Takže ako to bol ten moderátor, to mi nejak nevychádza. Bol ten policajt, nie moderátor. Ten hovorca za ona. V aute boli, raz, dva. Nevychádza. Sa šulal dobre na tom videu. Aj, aj na tej remiške sa dá zasmiať. Aj to je kráľovna, keď začne niečo rozprávať. To ide, no. Vysvetli, že takíto tupí ľudia, ktorí tam boli. A však práve. Zdárek. To si si myslel, že kapitán dáva nám maximum, čo môže. No. Nakoniec dojdeš na to, že kapitán je úplne amatér.
Čavo, Danko, ty výložky, keď si púchol dôchodok. Kapitánsky, nie vojenský. Vy keď si pomajú na vojne, čo si nepokračoval kariéry, by si mal dôchodok za chvíľku? No, ja som skôr za to. Neviem, no, popravde ti poviem, že neviem, no, zabíjať čas sa dá inak, proste. Sme to príde zabitý čas, celá armáda. Dajme tomu, že sú tam aj dobré funkcie a to ďalej, ale neviem, no. Veď, čak, určite, že sú, ale zase vieš čo, pošľú ťa ty koľko zo mne, vieš, niekde to nemôžeš odbieť, či môžeš na tú misiu. Nemôžeš. To dostaneš rozkazom a ideš, aj ty vlastne tam podpíšeš, že strácaš vlastne ovej, nie? Svoj pravopis v armáde. Tak si vojak, kurva, ne? Ja neviem, čo to bude. A? Tu strieľajú? Proti. Aha. Tu je jeden za loďkou. Vo vnútri sú. Vidím ho. Áno, beží tam. Dostal. Dobre. V okne, kuráč. V okne, tlsťo. O, daj tam ešte hlavu. Čo tam spravíš? Pozor, Majo. Otvárané všetko. My tu máme hneď aj vozy, čo je? Toho si dal dole, či? Tento je minus, no. Fajne. Zapalíme ho. Tu máme aj lomu. Zapalnú chvaľ. Ešte je tam jeden, tu pobehuje. Dobre, nie tam s tebou, skúsim ho zapaliť aj zle. Tu beha, tu kúsok beha. Píče aj s tým, kurva, mi dá zaprkatom zase hlavu na ranu, dostal ranu. Hneď oproti mne bol, za tými skalami je. Tam, jak sa pozeráš dole, dole, tam. Poď ma asi dvihnúť. Kurva, teraz mám nervy, píče aj s tým. Dobre, dvíhaj, bude sa healovať, dvíhaj. Díky. Ja mám Mosinta, teraz som zobral. Poď, chyvaj. Zásil toho svojho. A to hajlo ma tu. Kýry, čo je. Oh, správa. Čo, zvýhol? Nie, asi nie. Na 10. náboj po Heimbu, ale aj sa ráta. Jolo, teda. Buzeranský aprkat, kokot, zas ma dal na ránu, buzna. Ja mám, nervy mám na to. Ja som ho trafil s tým Mosintom, že pekne. Teším sa, jak opica malý, vieš. Kokot, dám tom stlačí a jeb, že otočí sa, strelí a dá mi ránu. Hlavu. Hej, ďatko. Čo si zaslúžiš, to máš? Buzny. Normálne by som teraz praštil aj po stolech. Ale, dývaj. Ten tu má mačky, ty ho. Čiže, teraz si vo mňu mal kapo. Pozor na pase.
spať a ideš po ovne veteri. Silent. Kúkni to rovno. To. Ja som skúšal to veteri, Silent. Veteri, ty si celá veteri. Vyskúšaj. Veteri. Počkaj, kde to spáš sa? Nie, musím to. To takto ura, nechú spáť. Spáť som. Ešte jedna mŕtva. Nemám to ako vymeniť, vieš? Dobre, ideme... Až do východu. Potom som v lobby, keď ten dajím rok. OK. Teda by som to tam budú pobiť. Môže si reťať, my postavu majú. Tá Ascent sme už prešli, kámo. Celkom idú tie killy. Dneska dávaš, no. Tak jen toho sexy s tými bradavkami, ja som ho trafil, keď ho dorazil. Bože, že ty si ho som tam, tak ja som chcel. Áno, to máš jedno. Pravda, dôležité odnáška. Bez roboty pekne. Máš za čo. Tanová injekcia, že je dobrá. Aká injekcia? Ty si ju dáš a on ti vlastne postupne doplňuje život a s tým ti úplne nedoplňuje. To aj nemôže. Ona môže byť dobrá na to spávané, keď obnovuje. No. Počka, ono obnovuje spávané všetko, či? Mhm. Tým pádom, keď ťa zabijú, že ťa zbijú, tak si ma doplní, nie to? Teoreticky, to asi nie, neviem. Asi nie, iba spálené. Ale aj spálené by to nemalo, lebo spálené sa ti tiež stratí pásik. No. Možno tým je taký, že neni viežka prázdna tá itemka, tak možno ti ho doplniť, bo sa ti tým iba také, že spálené vieči. Inak trafám, Roman. No ešte. Dobre, stačí vás, že mám. Kde? Tak, pekne treba len. Pekne. Bol easy win. Easy bitches! My friend, very good shooting there. No, ty, very good shooting. Ty rústik aj fraj pálisky, ten masakér, no? To je hrot. Počúvam, ja som včera mal dvoch Rusákov, oni keď sa dozvedeli, že sú Rusi, tam si začali vyspievať po rusky. Koniec. Radosť hrať? Toľká radosť vo mne. Roman vo... No, kokos, keď... Call of Duty, keď som stretal Rusov. No English, no English. Strastuj, my brother. Brother. Obi dvoch si dal, ja som dal mal len dve asistencie. Majú, dneska si taká moja kotva, iba kedy som ja. Čo vezmem? Čo vezmať? Teoreticky toto by som si mohol ušetriť. 17, ty kokos. Práve sme bullet grabber, manning a greyhound. Akurát, kamaráde, akurát. To prdele, toto som si mal dať. Ešte môžem. Kde je ten nový kód? Už majú voláky s kým ten nový kód, či ešte nie? Nový skin pridali iba na Mozin a na ten... To som videl. Na ten krátky termín. V akcii za 350, ale riadne hnusný ten Mozin. Aj ten trávnatý, čo vyšiel, čože si schválili, neviem ktorý oni.
Burstu. Hráči to sú tiež hrozné, to sa tiež neľúbi. No, tie vlastne sú humus. A ešte ten oný zelený to právo dáme tomu. Ale aj tam to pohodu. O ňom hovorím, že to bol, že to si, že to proste nejakí hráči, že to házali tieto skiny a že vraj tento vyhral. On bol skin contest minulý rok, či kedy, či vo februári, neviem. A oni podľa toho to vyhralo v skin conteste, tak... Keď sa ľúbi také drevo so zlatom a také kaď, aké strieborné, nie takéto ako pachové. Ako ten label, Altar Boy, no, ten sa mi tiež ľúbi, ten ho aj mám. Aj tento mosin, tento bielý sa mi ľúbi. No, ten dobre vyzerá. A ten čierny mocný s bajonetom, ten je brutálny. Miroslav, díky. Ale no neverím, že máme starú mapu a dvoch bossov. Si nám doniesol šťastie. No, len aby. Majo, dávno si pokryť nedal. Nemôžem, teraz jem. Aj tak, dobrú chuť. Plné ústa práce, hej? Preďa, daj, preto som zostal ticho. Čo to bolo, že si ticho? A tak ja som si zvykol sám o sebe sa rozprávať. Hej. Hej. Kokos ten Frostpunk sa začal hrať, poviem na ľudia. To je halbo. Ťažké a to smieť. Brutálne. Je to dobré? 60 zima a spôsob. No to máš brutálne tak, že aj tu ste ako tí kúči. A tam proste aj kaď aj zákonováci si Čiže ako násilky, alebo či aj deti, ktoré sa rozhľadia hrať. Ja keď som to začal hrať, tak to bolo iba full plan. Je, teraz musíš objavovať nových ľudí, taký prieskumník, ako perfektné to je nájde. Príbeh a kvíňa. Tí občania ti tam sú niečo rozprávajú, pokud si cestu vyberáš, či chceš proste disciplínu, alebo cez odvedne, tak stávi. Ťaži musíš proste, aby ti ten generátor začínaš na minus 20 a postupne ti to hodina až na minus 60 či koľko a ten generátor tu si tam máš taká nejaké upgrade pointy a celkom haluška to je, ale ťažké na to je. Po troch hodinách one zistí, že tam bola ty z Londýnu ľudia a začnú robiť nepokoje, potom ťa vyženú, nespokojnosť zistíte. A po 3 hodiny no tak si zahodí do košmara. Vôbec sa neviem dostať cez to. Ťažké to ak šlak. To hrám úplne easy obťažnosť. Ale perfektne, no, tam som zákon schválil pancov, že aby boli zasytení, tak som piliny prihodil do jedla. Ja som tam kurz deti nechal robiť. Ja tiež, hodil som im všetko, potom i deti zomierali, tu hoži pani ako. A to je aký pohľad, to je ako, akože nejako, ako, strategia? Tak ako strategia, proste, vieš, stávam okolo dedinu a proste sa rozprávaš s tými ľuďmi a furmi a furt máš kulaky, vieš, proste kvestu. Potom si tam zákony vlastne dávaš, že rozhoduješ, keď niekto ochorie, že či ho necháš proste žiť, alebo ho dáš na bok a také, že ako pochovovať ich máš a také hlúposti proste všetko. Výprava, kľúčka nebere. Idem za jednotkou, utekám furt. Dáš tam zlý výskum rozhodnutie, že chceš taký výskum robiť, že sa to začne nepáčiť, tak... No, nepomôže ti. Nový svet skúmaš okolo, vieš, a zachraňuješ kadejaké expedície a blbosti. Toľko dobre to je. To mal rád, keď som hrával fotbalové manažery. Sral som sa s tým neviem koľko kokos. Vyhral som Ligu majstrov, neviem čo všetko. V druhej sezóne som prehral dva zápasy a že čau. Kokos, ja čumím, že čo si blázen. Tato by sa ti odporúčil, toto je ako riadna bomba. Frostpunk. Ako perfektne je to na hranie, ale je to ťažké strašne. Čúvajte, vy ste kde? Za tebou. Tu. My sme revenži. Čak to je ako tá počka, čo stále hovorím. Takže ja s levelom 1.
generál som si starých tých kostí a Hozerohor s modom. Masaker som si zaspomínal trošku. Sme to cez Hamač mazli. Cez Hamač? No, Lang. To je iná história. Tomu ver. Keď sme to 2 hodiny skúmali, ako to spojiť, aby to išlo, potom to išlo, že húkali od šťastia tých kokos. Age of Empires 4, na to sa teším, však to aj testujú. Vyzerá brutálne. A civilizácia je dobrá. Nie je to bavlo. Hej. Mám potom skupinu. Pozrite bieli. Toto tu bolo ako upravili sme to chodne, nie? Toto takto nebolo. No, ubráme zo steny. Ty bolo. To tak nebolo, ale. Všímavý. Nie je to spravené, ten efekt, kde padá toto vlastne, ak to horí ten trám. To je chujú. Ale východ máme celkom blízko. Som pozeral ty kokos teraz video z tých banánov, čo sa fajtili s tým artilom, tedy tam ako vymastil kamaráte, čo si to tak nakladal. A tomu tretiemu kávu. Ten ho kopol, nie? Ten dostal no, taký lačec. A ty lajba tvár, čo si spravil? No, a ten mne dostal na hlavu bez, on to mu ležal na gotový kamen. A to čo? Vieš, to ten Night Banana, čo sa volá na YouTube. No. Čo poznáš, tak ty vlastne išli za Attilom, vieš? To si na sparingy trénoval, ale na konci si dal s každým jedným sparing. A ten ich tak dopil, kamera, ten ich vôbec nešetí. No aj, to si pozriem. Na seminári prajú rozdávať, že aby ti tam stýchali, keď sa to kosť. Masakr. Nemajú hlavu. No ver. Tie, ktoré sú strašné bomby videa. Majú ľúbiť tú Mariku Gombitovú. Čo mu to nehovor? Ale. Ja som už tak zvažil, že oni proste Balnišne utekali na robota. Mhm. Už párka to mi tak aj zobral Balnišne. Ja som vyšiel, zobral vyšiel, mám boli na inde. No a to sa aj nám stalo dva rády. Došiel do sraty, čo sa tam deje a nikde nikto. Tak môžeme ísť aj na druhého bossa, lebo bola na začiatku rýstrelba. Môžeme. Ľudí.
pozrieť, kde to? Počkaj. Aha, už zobrali to, mám bounty. Maybe. Hold on, bro. Čo, ideme hore, či poď? Ty povedzte. Už radšej do východu, lebo majú blízko východ. Keď tam budeme utekať, prebehneme za celú mapu. Výhľadu nevidím. A už utekajú. Idem za to škaredou blombíkou. Ja ani že zase sme strašne zle, my tu nemáme žiadne krytie. Ja ani že za niekto oni vyťahnú. Tak poďte naspäť, zabeháme si, trochu vyťahneme niekde. Mohli sme ísť aj na to krematórium rovno. Oni to tam majú lepšie, no my tam nemáme ako prebehnúť, buď to obísť to spodom, no. A budeme na druhú stranu extrakt, no čo nejde, potom vybucháme. Tam majú dobré pozíčky, nám pekne vyčkali, ale sprostí tu, mali ešte čakať. Mali ešte čakať, no. Jesse James, Joe Brown. Že tento nový revolver, čo je ten Scottfield, tak to používal nejaký ten legendárny, ktorý nabil v západe. Tak? Vladislav Nazarborec, čak kamarát. Takže mu gratulujem. A ja no. Keď ho uvidíš, tak ho pozdravujem. Nezapte sa. Dostal na ucho. Ešte niekto? Kam vlastne ideme? Neviem, sme sa tak vybrali, tak máme toto východu, nie tam, alebo už keď sme tu. Napadne pozrieť mapu, či ideme. Určite. Videli sa zbráme. Ale krivý boli teda... Ja som to jednou trafil, celkom pekne, no. Po mne hádam 7 kulek letel ani jedna. No po mne takisto, ako strelali aktívne, no ale... To bola... Pri tom to ostalo. To pri strieľaní. No niekedy dobre aj tak čo. Zabeháme si. Toto ľudí má to v reálnom živote. Máš rád, keď si vyšťa gulky okolo hlavy? A ja sme až na hranie, kamarát. Ďalší sme tu. Ako to bolo, počkaj, ako to bolo aj v tom filme? Gulka povie pravdu, čo to povedal? Gulka vždycky hovorí pravdu, no. Tak, tak mu to povedal. Tak ja musíš uznať, brutálny fond to je, no. Tak tie zvraty, čo sa tam deje. Že ty koko, že to čo je, že voláke poistenie histórie, že by sa zase voláka poistná ona.
potom ti koko, sve už. Nekam, to ću ti koko, to ti policajci začal strieľať. No. Ono nazad, ten začiatok je úplne taká nuda, ty koko, že týpek, ktorý chlastá, niečo tam rieši, dobre pozerá, že čo ti pere, že čo. Nejakú malú, ide sa starať o nejakú malú, vieš, chodí tam s ňou do školy, pičoviny, pozeráš, čo ti pere, to čo je. Úplne vieš, že kokos... To som musel aj ty pozerať, ty kokos, že čo mi to ten Majo odporúčil, vieš, čo to je za pičovina. Pozeral ty úplne, čo dám tomu šancu, nejak je 30 minúty, rekom má to 2 hodiny. Potom to chytilo také grády, keď už ten starý povedal, že to je jeho hra, že teraz sa to rozbehne všetko, že spraví z toho majstrovské dielo, tak som čakal, čo bude. No, a bolo, že? Hentým, jak sa bavil, že na tom útese s tým, v tom aute, vieš? Priviazané prstíky o volant. A že vieš, kto ja som? A nie, fuk, jeba, dobre, už som pripravený ti povedať, keď bol spakli prst. No. To ti čavu a... Vieš, kto ja som? Odrezal mu prst, zapalovačem mu ho zadusil a bolo. A už rozprával. No. Dobre, ešte aj bolo, že tomu toto spravil ten vibrátorik s rožbuškou. Ale čo, aký vibrátorik, ale jak mu to oznámil, že toto máš práve v prdeli, vieš? Kokos. Deň bol hustý, že je šéf, neviem čo. Áno, áno, ja som šéf, hotové, dobre. Tak, máš vibrátor v zadku. Baterky sú pustí, za chvíľku to začne vibrovať. Aha, že toto ti páči, ti nosí, až aby som zrátor nevoboval. Problém. Dobre, a skús toho Equalizera. To si pozrie, dneska 11, poď. Equalizer je brutál. Equalizer je brutál. Aj americký gangsta, to americký gangster, to budeš čumeť, jak pri tom menom onom už v ohni, to je tiež mega. Ja rád takýchto her, to takéto klasiky, to je úplne mega. Ale potom zase Denzel má aj veľa úplných kravín, čo som skúšal pozerať niektoré, tak ako vytlačíš si oči. To, no, neviem, či v tých filmoch hral preto, aby spravil tým no, nejakým hercom, čo sa učia radosť, alebo čo, ale... Nikoho sme nezastrelili vôbec. Všetci sa nás báli. Koľko zabudol som si ona, tie iné chcie spraviť, aby sa do mňa strieľali do riti. Proti gustu žiadny disputát. Ja, tak to ani mozím tým. A teda. A sa snažím čo najmenej meniť zbrane. Na ten mám. Tak ja som mozím to našiel, takže. Keďže mám level 11, tak som rád, že ho mám. A Roman to jen tomu jednomu vysvetlil, vieš, tak ja som si zobral od neho Mosinta. Aha, že daj sem, ja ti ho postrážim. No. Inak ten dobre dostal za tým člnkom, toho som ja trafil, ty si ho trafil, to bolo krása. Ho. Inak to inak poteší, keď do teba niekto strelí a počuješ, jak druhý do teba strieľa a on je so Sparksom, vieš. No, že ty utekáš, že jeden ťa nahytne a potom počuješ zo spálicou šupu. To... No len dvf, no a to keď už počuješ, to už je... Jak ten, čo ma rašil s tým Spektrom, vieš, trafil ma a keď som vedel, že mám Spektra, a jak som počul, že skočí, tak hovorím si, no dobre, však asi áno. No. Asi sa nebude pýtať, že jak sa volám. To som dal takú časovku, že... Ty... Koľko čo spravili tí ľudia. Wildera tu leží na zemi a hodili mu pod ruku macíka plyšového. Oddychuje, hej? Ty piče, raz. Arabskí Emirátok hrajú naozaj tú hru tých Japoncov. Akú? Čo seriál aj. Čo, strieľajú tam ľudí? No? Normálne. Tak tam sú piťa tí chlapco, dajú im hove, tí, čo im vyberá to čierne zlato. Teraz mohli po nás tie oci vyleteť a reálne nás začať pýkať a uberať život, aby to bolo také reálne. Adrenalín.
Metre ma ľudí. Prvý. Celý deň. No my tiež majú čo, raz som mali novú či starú majú mapu. Možno dva. To má veď brbleme na ňu, tak nám ju furt háča, to sa naučí hrať. Ale tak to je pekne spravený pocit. Majú mi to masakera, ale to asi tak všetko, čo sa bude robiť. Ako ona je pekná. Ako je pekná, ale zle sa mierne. Zober XP-čka z klavír, ale nepovie, že som tam. Grr. A čo, tebe sú XP-čka, však ty máš level 99. Prečo je kľúčka? Vládam. Ešte jeden je tu. Ajko, poď si poperk. Determinate. Čaký! Determinate. To mám. Máš? Tak ja nikto to nemám zrovna. Ja som teraz začal, tak ja mám tie základné iba. Dobre, kam ideme? Aha. Môžeme aj tento švihne, aby som bol pokojný. Krasi. Nie, to som nechcel. Ako je to? Biela. Tu je Necromancer. Tam mám, to som sa mohol podmíhať. Ďako? Niekde okno, či? Ja, tam bolo.
Má to sa dá? To je okno. Ale to je asi nie. Padá na trailer. Oň. 15. To je čo, naša svetlica? Hej, ja som ti zapálil, aby si sa nebal. Sa ti posvietil. Rozmýšľam, že by som teraz prešiel ten Resident Evil Village. Nehral som ani jedného Residenta. No sedmičku si Kubro mám, tam stojí, neviem, 7 euro. To je brutálny príbeh, brutálny, to je brutálna hra. Všetkými DLCčkami z Eskatorentu aj. Alebo no. Nie, tá sedmička to je brutálny, akože. Mňa moc nebavilo Resident Evil tie staré. Ja som ich skúšal aj to na tej policajnej stanici, čo všetci chvália, mňa to moc nebavil. Tam mi liezol na nervy taký veľký panák tam, ja ten tam chodí a nedá sa zabiť. Ten mi strašne tam liezol na nervy, lebo no, pri tom riešení rebusov mi to vadilo. No ale ten tá sedmička, to je mega. Ten je mi. Tak to je tu. Tato som ho. Do piče, ja si omylom stýknem na tabulátor. Čo to je Kokos, ja som ako kokotinu spravil. Ja som si omylom preklikol na mapu. To fakt. Ty kokos, to čo som spravil toto? Žijete ešte niekto? Vieš. Počúvaj, s tou kušovou nezabijem na šupu? Mal by si ho zabiť. Málo. Ko? Metrov by mal mať instant. Ja som ho trafil asi z metra a on normálne išiel ďalej, týbek. Musíš zažiť, ak to má 180 damage. Mám, ale mám tu malú kušu, hej? Aj malú, veď si pozri, ja ti to hneď pozriem, koľko však to musíš oddať na ránu. Neexistuje. Ja som normálne, kúsok som ho trafil, bol meter predo mnou, ty kokos bežal. Trafil som ho, dalo mu len hit a ušiel preč. Ja hovorím, že to má damage ak svinia. No tak ja potom už nechápem. A teraz som zblbol na konci, ja. Zle si odtrhol. Miesto kviečka som si stlačil tabulátor. Pekná chyba. Nevadí, máš odpustené. Ja som sa... Čo, ale došiel som homosinta. Čia je to vina, čia. Maša. Nabehol tvoj mosintový čávo. No toto som hrozne zahral, no. No to mal ten prostý ladarín, to vedem, že bude prehrať ak všetký. Koľko záleží, že som ho ja nedal s tým lukom, tak to teda čo kušou, to nechápem. No zle si ostruhal hrot. No však práve. Zlú prípravu si spravil.
Jeden sme mali byť zvonka z budovy a čekovať to zvonka. Ten otvoril dvere, hneď som dostal medzi oči. No však vieš, brokovnice. Traficu posíl, no. Ani poschodie tu nebolo v tejto voľnej chvíli. Keď si vo vzťahu a musíš premenovať svoje kamošky v telefónnom zozname. A teraz kuriér, milá práca, služby zákazníkom, stolár, účtovník, bratranec. To je tak? Toto je Jašek, Jožo z roboty, kolega. No len to nemôže dvihnúť žena, vieš. No potom, že prúser. Povieš, čaká si kolegová žena volala. Kakas. Nechápem, jak sa mi podarilo stlačiť ten tabulátor. Piče. Ty bol v strese, Majo? Panikári? No, v strese som bol, lebo som ho s tou kušou som ho netrafil. Koľko za nechápal som. No, to je zlo. A 28 či 29 panáč, mohol som mať retire a dva levely. No. Mal si brániť. No, mal si brániť. Keď mám pušku, tak mám úplne niečo plúbe a keď mám brokovnicu, tak dobíjam ešte väčšiu krávu. Ty normálne zákon schválnosť. Vezmeš snipu, je hlá noc. Tuto v prízone sa mi podarilo všetkým tie fragov trok náraz. Zdá, že zároveň pár ešte som videl v rane. Kam idete? Obzerám, vieš? Ako bratko neohrozený. No ale. Čiže kto ideme presne, tak ako keď dával tú fotku. Presne. Naša tímová hra vždycky. Každý mimo seba. Ale v tom sme silní. Oh,
ja som ho... Dávame. Kde ešte? Všade daj. Tam dve. Tam sa, čo sa mne treba. A tam je treba tvoje počuť. Hore ešte by som mohol dať, že sú voláke, dveru. Ako borci, dneska to nejak potichu, nikto nič extra nepíše. Ó, ďalšia pasce. Koľko sú to horí všetko, ja skáčem sa na to vrát cesto. Wait, Bell, hello my friend. This game is awesome. Oh yeah, my man. That's true. Where are you from, Wade? Koľko komické na vás pozerať, ak čupíte a chodíte vdolava doprava. Rugal 999, hello my friend again. Čo sa ti tam zadelo? Atlanta? What the fuck? How did you find my stream? Tichučky, aby nevedeli, že sme tu. What the hell? Funny. Silence! I kill you! Poznáte, ne? Jasné, ten oný toho mŕtvého Afgánca, netuvo, Achmeno. Achmed the terrorist! Simon! I kill you! Mi Algire! Algirsko ty bola. What the hell, how did you find me, boys? A New Kids Nitro a New Kids Turbos videl? Nie? Tak si to, tak ňuky skurbo si pozri, odpadneš. No, pošli link. Ňuky skurbo, ho. To sú piati holandiaňa, ktorí budú na podpore starí, ale furt nadávajú a také bomby, čo tam robia kam. Odpadneš, ti hovorím. Tu stačo, keď si podal piati holandiaňa. Ale ti hovorím, to je taká komédia, že ja som pri nej plakal. Vždy, keď to pozerám, tak plačú. Hej? Hey? Tomu ver. Slovenskí herci tu dolné, tam Kemka, títo to dabujú. Pošli mi link, ja si to pozriem, ale nejakú dobrú komédiu by som si pozrieť, nejakú kravinu. Nabombuj si, daj to bombuj, bombka, točka, to tu je a tam... To je trojka. Ja, to nie. Chytáš. Bacha, chytá. Pust, pust. Ne, chytá, on to nepozná, on nehrá, nebol, keď bol krpec, vieš. Ja už... Máš babu. Čik, čik, domček. Facebook send me to review. Oh, what the hell? Interesting. Pozerám. Ty isté boja sa. Čakajú na extrakti isté.
Pása. No však pomaj, keď chcete. Pozor. Do karníku, ne. It's interesting, because my stream is targeted mainly for Czech and Slovak Republic. So it's interesting. Čo robíš môj pacami? Odmontúvam. Keď si mal zobrať. Uuu, skoro som šupol pistol. Mal by som na sedom. Pripravte sa na kemperov, na extrakte. Ja sa nebojím. Zatiaľ nikto nič, no. Zase idem za tebou, v strede majú zase to svoj prvý hlavu ako na posledný. Potom mi pripomente inekcie. To prvý hlav nie je z nás? Však kúknite, či to niekto je. Nebol. Pravda mňa, Roman. Odpravda. Trafil som? Môže znova. Počka, nabíja. Ale si ho trafil. Niekto tu pred nami beha. Čistá. To čo bol, zombík? Normálne som tu videl niekoho bežať doľava. Mám už inekcie. Zapleť. No, zase sme nikoho. No, to sme dobrí. Keď nikoho nestretneme, to hráme dobre. Tak je možno za to, že sa nás boja. Však jasné, veď. Však to musel byť respekt. Respekt, bro. Ali G in the house, to si videl? Respekt, man. To je jaká kravina tiež, že? Alebo Zohana. No. Maria, Maraja, Kerry! Keď mu odle, že nie je Peru, ten poroz je najväčší, niečo, ak to bolo. Porust. Ten Romanek, to nemyslíš takú kravinu, čo to je za film. Čo? Čak Zohana a toto. To sú bomby, no? Čak toto bolo, Zoha. Len, veľmi ten porust. Mám jeden bod, čo si zoberám. Adrenalin. Kajstín. Ej, let's go, boys! Zoha. Napadanie. Ten on iba... Lemat ma sera, že nemá to stovku damage. 97, ten náhol. Lemat? No. Mali zvinu na stovku. To si v kuse trefí na broty, ja to hrám iba na broty. A na čo je, keď máš tam? Či preto som ho chcel? Doberiem si oné, kulomet. Ok? A ty, Roman, nemáš ono? K tomu notebooku ty nemáš monitor? Nejakože zvlášť externý? Nie. Čo mám 17-ku tu myslel? 17-ku moťac. Vieš, nechcem k tomu ono väčší monitor, lebo keď mám zahraničí, tak budem na to nadávať, keď si zvykne, vieš na to. Ale čak, koľko si kúp za 100 eur v zahraničí monitor jeden? Ja budem to furt prenášať. Však ho tam nechaj, kurva. Nemám peniaze. Koľko zarobí milión a jeden monitor za 100 eur, kúp si jeden monitor, čo si bude lepšie hrať.
Ja mám v robote tak, ja mám notebook, k tomu mám napojenú klávesnicu a monitor zvlášť. Ale vieš čo, rozmýšľa možno, že niečo také prieši. No to je super, lebo to máš vlastne, mám kvázi dva monitory, jeden malý, jeden veľký, vieš, a dobre sa mi tak robí. Mám externú klávesnicu tam, to vieš, to mám na to napojené a myš si napojíš a to je celé, vieš. Myšľa, vieš, že ho položím vedľa a napojím monitor. Čiže keby si bol v zahraničí, tak nepotrebuješ nejaký brutálny monitor, domov si kúpi jeden brutálny, drahší a keby si bol vonku, tak si kúpi nejaký len, aby to nevypálilo oči, vieš. A tak čo ja viem. Ja som politik, na jednom ťase väčšinou, ale som mal. No tak prečo to trošku nezlepšiť, vieš? Na ktorú stranu chceme ísť? Ja mám toto 7. To je 50 Hz 300 nový, má toto do ťasa. Ideme to kapličky. Tak ale o mnoho lepšie, vieš, lepší zážitok z hrania máš proste, to monitor a klávesnica externá. Na ťa zvinápaja na monitor. Kokos psov je tu. To sa dobrý. Učiť. Počkaj. Pekačka. Do hry mám trošku toho koňa. Prihrie. Pečený kon. Ja som raz jedol večerného mladého píka, čo som bol vedľa v meste, bol raz 150. výročí. A čo to znamená? Bolo to drahé, ako smrtne. Ale že ako nie, som si, že Biče, žlázy ste niekedy jedli? To som ešte nejedol, dobrá je to bomba. Dobre je to no. S kamožom sme raz sedeli. Nudili sme sa, no to bolo večer, toto je taký, tak, bol to taký podnik 24, no non stop je to otvorené. A tam to robili, nie, ty kokos, a sme sa pýtali, kontakt s piče, že jedol si to niekedy? Nie. No, tak to dajme kurva, že ako to je? Pýtame sa toho tiež chalana, čo to tam nie je, toho čašníka, že počúvajte, keď si to dáme, je to nejaká pičovina, to máte nejaké, dúfam, že to nemáte nejaké polotovarové. Ježe, ty kokos. Nie, že dobre to je, dobre to je, že odporúča. My to zadelili, sme to zožrali, sme čumeli, aké to je dobré. Ja zase, keď tu pohľadne malé, tam ho čúšal, sem kúpil ho, A ako, počkaj, som tam mal hluk. Hlava tam nás prúdiť tým pancierom, rekla, aha. A teraz čo? Kalamára. No je ty, kalamára, no. Tam ho táto oberá celkom, no tak. To vieš, kde boli toľko rozprávené, aj kaďaké ryby, možno som tam toto kúpil. Ako nás tým, to som si nekúpol. Ale ostatné som všetko vysvičil. Biela chalúbka, poďte vím od chrbta. Ja som jedol tiež šeriť, čo možno ono v tej Indonézii. Skúšal som. Však áno. Aziatka, černoška, jen taká, taká, treba skúsiť všetko. Vo Vietnami hovorili, že tam zase kanty nemá miest, lebo tam že ľúbia robiť hau hau mňau mňau, tie mesa. Tam radšej variť. A potkany vo Vietnami. To je. Koľká, hej. A v kráne, no, morské práce. Čakaj, ticho už. Tam vidím, z opačnej strany je tá cesta, tam vzadu až sú jedni. Ale tuto niekto strieľal, ja v tomto baráčiku pred nami, aha. Tam. Bílem. Ale. Toto. Bude takto blbo, má stidy. Čarom, keď mám, tak odpalím ten čo.
Tu je jeden týpek na drevách, tu. Dvaja dokonca. Zastávna. Veterli. Pozor. Čo je mesa upgrade? Aha, tam... Čo je mesa upgrade? Ú, ďalší tým chalani. Pauska, no. Akože tí tipci ma trafili normálne 3-krát alebo 4-krát po sebe, ale neviem čo je mesa upgrade. Pardon, to je to. Aha. Dobre, takže tá regeneration, no, keď ma zabili, tak to nedoplňa pásik. Tu sme celá mapa v tom prípade. Ako? Tu sme celá mapa. Keď oproti išli, na drevách boli a vovnútri, a s nami to sú 4. No tak poďme na druhého bossa. Mi nejak nevychádza. Sifo mi nejak nevychádza. A tá, alebo môže byť, že aj z toho domu, že sa von vytiahol. Teba od toho, to bolo dosť. Ústup! Nech borci, ale potom toto je moja posledná hra, potom toto ešte k toho, keď pozriem niečo. Dobre, ja tiež zmiš. Pozri si to New Kids Turbo. New Kids Turbo? Normálne akože nové decka Turbo decka? New Kids Turbo. OK. No, New Kids Turbo si pozrieš, to budeš... Ja hovorím, odpadneš, odpadneš, odpadneš. A musíš tomu chvíľku sa zapozerať, ale... Jaký dubbing je tam dobrý? Slovenský. Ne? Slovenský, herci, no tam je aj ten kemp. Nadávajú tam strašne, strašne. A to, bo i tu, a kde je to? Lockbait to tu máme po ruke. Dem, poď. Poďme do Livstoku, tu máme zasporuka.
Ale tu boli enemy. Zaujímavé, že tuto boli enemy a oni bežali až úplne dole. Ale počuli streľbu, tak bežali, no. Postav ešte dole, no. No ty kokos, jaký tam príde. Kde je v tom kostolíku, či dole v tom otvorenom? Tu dole v tom. Donald Trump. Pozor, pavlí tam ten stret. What about him? Moj. Tak, tak, jak ja chcem. Zdraví kúka. To piče, ja som si spálil sám sebe zase pásy. Máš piči toto fakt. Sorry mate, I don't care about politics. Everybody's the same. Why should I like him? I don't care about him. Strieľaš? Dobrá, poďme nič, no by sa to vedel. Čo ma napadlo ma? Pájo si tu? Mhm. Dajme, verme to a útok.
to je zase bežal celú cestu naspäť. A čo si ty blázen úplne? Tak, dneska sme mali také turistické hry. Travma. Ako som ťa? Počkaj, krvácam. Ah, to je pocit. 18. Ešte môže raz. Čalandy. Dobre to je. Ešte to není dobre, bude to dobre. F4. Neviem, pre mňa najlepší Battlefield bol Bad Company 2. Najlepší Battlefield, aký bol vymyslený kedy. Ako si majú hovoril ten film? Equalizer a čo tam ešte bolo? Americký gangster, American gangsta. Gangsta. Aj, to sú dobre, brutálne dva filmy. Americký gangster je o drogách a hento sú, no tam je, to ti nebudem hovoriť, to sú pozri. Dobre borci, končím na dneska. Díky za sledovanie, vidíme sa potom zajtra zase, posluchajte a užite ešte večer. Oh. See you boys tomorrow, I'm quitting for today. Thank you for watching. Maybe tomorrow. See you guys. Čaute borci.